Miro, výborný koncert, super, prostě, jak je o tobě mediálně známo, perfektně si to rozbalil, jak se cítíš po takovém výkonu? Ano, když takýto skvělý dál, jako byl tu, tak to je, já jsem to hovoril po každé třetí pesničce, protože to jednoducho cítím. Šlo to tak z nás, ta energia, lidé byli úžasní, takže aj my se cítíme strašně dobře, aj počas koncertu, aj teraz po koncertě, kdy přijde taká minutka také únavy alebo takého zrazu útlmu a teraz to buchlo, že fú, kokos, aká energia. Strašne dobré. Ľudia sa neskutočne bavili, my sme sa bavili a myslím, že sme sa všetci stretli na jednej výbornej rokovej vlne a zabavili sme sa spolu maximálne, ako sa len dalo, takže ďakujeme všetkým. Když si řekne československá superstar, jaký máš pocity? Už žiadne asi. Už je to ďaleko, ale samozrejme tá súťaž je bola takým odrazovým mostíkom a myslím, že ľudia, čo si myslia napríklad, že som nejaký výplod alebo tak nejako, tak ja som v podstate chalan, ktorý vyšiel z jednej metláckej garáže a ktorý hral s metalistami špinavý, tvrdý metal v garáži a jedného dňa si povedal, a tak veď bude prča, idem do Superstar. No a išiel som do Superstar a mám hlavne dobrý pocit z toho, že sa mi podarilo troška znova dostať do povedomia tú rokovú hudbu a nejako to vyšlo. A samozrejme držím palce všetkým takýmto ľuďom, ktorí nemali nikdy napríklad možnosti alebo takto a z detskej izby alebo z garáže. Proste vezmite sa a choďte. Takže to sú moje pocity. Když byl Superstar den Michaela Jacksona, tak jsi to výborně rozbalil. Bylo to úžasná show. Je Michael Jackson pro tebe tvůj idol? Já všeobecně idol nemám, ale Michaela, keď si pustíte Michaela, já vlastně ani nepoznám nikoho, kdo by na něho povedal nějaké zlé slovo, lebo je to taký muzikant, který zabrdol od roku cez, já nevím, funk, cez pop, všetko možné a ja osobne mám najradšej asi tie rokovejšie veci, čo spravil napríklad Give It To Me so Slashom alebo s Eddie Van Halenom Beat It a proste je skvelý, takže ja som si to užil. No. A tvoje pocity ten onen den toho finálového rozhodnutí, jak jsi se cítil? Dobre, tak dostal som gitaru, takže dobré a tie peniažky určite by pomohli, ale prajem ich Maťovi, on tiež je chalán, ktorý nemal nikdy možnosti, ja si myslím, že sme v tom rovnocenní alebo takto, takže ja som mu to veľmi prial. A pre mňa peniaze naozaj neznamenajú všetko, takže ja som na to nemyslel ani pred finále, ani počas toho rozhodnutia, takže jednoducho normálna vec. Je to taká realita, tie peniažky sa dajú vždy nejakým spôsobom zarobiť. A co tě vůbec přimělo k tomu zpívat? No, to byla taká zvláštna udalosť, že ja keď som mal 10 rokov, tak som dostal gitarku, tak som sa naučil nejaké 3 akordy, samozrejme klasika, Metallica, Nothing Else Matters a nejaký Miroš Birka a Guns N' Roses a potom som na 5 rokov tú gitaru nechal v skrini a spieval som iba takto v sprche, hore-dole a vo výťahu a sám pre seba a potom sme jedného dňa išli taká banda vonku a bola tam gitara, tak hrali a ja som už ani neviem, čo som to spieval, tuším niečo od Metallica a zrazu tak povedali, fúha Miro, ty vieš spievať, tak som oprašil tú gitaru, utrel som z nej prach a začal som hrať, no a o rok na to na strednej škole som si vlastne založil kapelu. Že se vracím teda ještě k Superstar, tak co tě přimělo k tomu přihlásit se teda do Superstar? No právě to, čo jsem hovoril, že jsem jednoducho chalan z prostredia metalovej garáže a jako veľa nových kapiel vie, že u nás ten underground, rockový alebo všetky různé štýly, které mají v zahraničí, dajme tomu svoje fankluby a dokážu sa uživiť a dokážu produkovať niečo pre ľudí, aby sa mohli zabávať spoločne, tak u nás niečo také nefunguje. Buď robíte nejaký popík a ste natlačení do rady a to je jediná možnosť, no nejako takto
cez komerčnú telku a cez média dať o sebe vedieť, no. A ty média, první pocity před televizí, publikum? Ja som to nejako nikdy neriešil. Ja som, keď sa pozriem na rozhovory, ktoré som spravil, ja neviem, niekedy v októbri, keď som tam prišiel a rozhovory, tento rozhovor, hej, ktorý robíme práve spolu, mne to príde úplne rovnaké, lebo nikdy som nepotreboval nič hrať alebo si niečo vymýšľať a proste úplne normálne, spontánne, veď každý novinár alebo každý človek, ktorý pracuje v telke, človek a mama sa rozpráva na to, že je tu mikrofón a kamera, tak bohužiaľ, no, je tu 21. storočie a technika je takto vyspelá, že nám robí spoločnosť. Takže to, že si sa stal mediální hviezda v súčasné době, nejak nepociťuješ? Tak ja to robím ako svoju prácu, no. Patrí to k tomu, tak toto funguje a bez toho to asi už nejde. A teď tě z televize známe i jako tanečníka, je pro tebe složitější skloubit ten zpěv, show a nebo ten tanec? Já jsem nějaký čas, no dlhšie jsem uvažoval, či vezmem, či půjdem do toho Let's Dance, ale já jsem taký, jako prečo nie, prečo? By som mal byť nejaký ohraničený a len toto, veď nikto mi nevezme to, že som srdcom rocker a to, že ma baví viacero vecí v tomto živote, tak nie je na tom nič zlé a spoznal som ďalších nových ľudí, skvelých tanečníkov a hlavne som zistil, že to, čo som nikdy nechápal, aké je ťažké tancovať, aké je to umenie, lebo tí ľudia všetci, ktorí tancujú napríklad, to sú roky, to sú 10-15 rokov, dennodenne peniaze do tanca, strašne veľa času, seba zaprenia, je to ťažké, je to vážne ťažké a spoznal som niečo nové, takže ja to beriem ako novú skúsenosť a keď vypadnem, tak vypadnem, ale vždy je muzika pre mňa prvoradá. A máš teď vůbec čas sám na sebe? No dosť málo. To je pravda, že dosť málo, lebo celý deň fungujem tak, že tréningy, koncert, kapela, štúdio, nahrávanie, pretože už čoskoro pôjde, do mesiaca pôjde von single, takže už na to makáme a je to dosť, ale je to jednoducho tak, lebo keby o čom by to bolo, keby som mal stúkať, alebo keby mi to bolo nepríjemné, alebo by ma to s prebačením sralo, tak sa na to fakt, že vybodnem a idem naspäť do tej garáže. A teď si mluvil o tom studiu, máš čas na to venovať sa tomu studiu? No, vždy si ho nájdem. Teraz sme vlastne do tábora išli po troch dňoch strávených v Prahe. Lebo väčšinou už asi aj budeme trénovať stále v Prahe, lebo máme tam dobré podmienky a hrajeme väčšinou v Čechách, takže. A tak na závěr teda, co by si vzkázal lidem tady v táboře a fanouškům tady v táboře? No, odkázal by som asi to, čo som povedal úplne na začiatku, že túto atmosféru, nechcem povedať, že sme to nečakali, ale človek ide do každého koncertu určite tak opatrne, vždy ho zahráme samozrejme s maximum, aby bol, je úplne jedno, či to hráme pre 100 ľudí, či pre 5 ľudí, či pre troch kamarátov, alebo pre 1000, 2000, 3000 a viac, ale zažili sme dnes naozaj niečo úžasné a všetkým ľuďom strašne, strašne ďakujeme, ktorí sa dnes prišli zabaviť a ten čas si našli, no a mohli sme vám spoločne stráviť a verím, že čím ďalej, tým to bude stále väčší a väčší nášup. Na to to robíme, no. Aby sme sa všetci bavili a takto si to nejako spríjemnili. Tento náš životík. Miro, jsi úžasný showman, takže přejeme ti hodně štěstí, ať se daří a ať se zase teda brzy vidíme v táboře. Ďakujem. Všetkým tiež veľa šťastia a držte sa. Díky.